Ján Pavol II, osobnosť, ktorej meno pozná celý svet. Tento pápež, človek, mysliteľ a vodca, zanechal stopu v srdciach mnohých ľudí. Jeho pontifikát v mnohých smeroch zmenil chod dejín. Tento pápež z neznámeho kraja zasnúbil starovekú múdrosť biblického náboženstva s moderným životom a myslením dnešného človeka a predniesol tak náčrt budúceho vývoja ľudstva. Svojím pontifikátom sa stal celosvetovým symbolom nádeje pre budúcnosť ľudstva. Malý človek prišiel na svet. Malý Lolek, tretie dieťa Emílie a Karla. Malé semienko zasiaté do zeme. Tak ako rieka Skáva umýva mesto Vadovice, tak krstná voda umýva malé dieťa. Dotkne sa krehkého čielka a poznačí ho Božou pečaťou. Začína dobrodružstvo. Dobrodružstvo nového života. The